Košičky SK. Keď si vidíš Mesto. Bratislavu, tak to je mocné, no. Ti hovorím... Žiar nad Hronom. Aha, dve sú tam. UMA 26. Hýbaj za ňou do piči. Jebli. Daj mi číslo účtu. Pošlem ti do piči. Hodinka 90. Hodinka je za 90 aj u mňa doma. Rýchlovka je 60 v aute. Orálik 40 aj bez v cene. Ty kokot, tá by ti vysala aj z paty to semeno. Alebo Rička 28, tá robí až o 12, tá prejebala celú noc. Som mladá, slobodná mamička a ponúkam serióznym zákazníkom svoje služby. Som milá, inteligentná, slušná, tak preto robím kurvu. Rada sa s tebou stretnem. Budem rada, kým sa mi čím skôr ozveš, určite budeš spokojný. Ponúkam u seba aj v aute, aj escort. Kokot, keby si ju domov zajednal. Manka by kúkala, ešte by aj najezdala. Čo to trebalo nahrávať, ty koko, normálne to klipnúť niekam do piči. Čo tam máš ešte blízko žiaru, Samko? Aj nemu ty kokot má rada? Zvolené ich je po kokot, kamaráde. Tak ja viem, jeden kolega mladý tam chodí, za jedno. Čo ti jebe, tam ich je 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, tam je 18 kúrev. Kety 29, toto si zober, tam sa vyhráš. Hýbaj za hentou, Anita 19. To buer, Anitka. Alebo Katežina 41, kamaráde, tá Katežina, tá by ti ho tak vyhonila, vyfajcovala. A tá bude hovoriť, pýtam sa ťa, smrdím. Ne, pičo, vole, to bude Češka, keď je Katežino. Ale je to hovorím o tej Anite, či to tam hovoril. Máš to klip, to je Jakub. Mám. To je ukrajinská kurva voláka. Pýtam sa ťa, smrdím, pýtam sa ťa, Žarnovica. No hentá vypadá. Daj si Žarnovicu a kúkni sa na tú Kristínu 28, ty kokot. Tá je jak po potrate. Jebe normálne. Kšajkša 22, tá vyzerá dosť dobre. Kšajkša. No, tie. Normálne mi to pošli, Kubo, ja to spravím jak Reelsko na Instagram. Budeme slávni, ty kokot. A vypadá do piče, to je Aziatka, kurva, alebo čo to je Japonka pojebaná. No, ale tá by ste ma koľko aj život vysala. Áno, do piče, aby si išiel od tam se šikmými očami, kurva. Práve mi treba, ale nechcem sa odpojiť od tejto super konverzácie, normálne, mám pocit, že som vysedel na stoličku. Aby som nič neskýpal. Ja jak blázn, ale tiež nechcem ísť. Nechcem ísť. Normálne hýbaj, Samko. Zavolám jej v tej ume. A že že mi jebe, Nech dá číslo účtu, ja ti to zaplatím do piči. Čistota, hygiena, umy si kokot, aby si tam nemal britnu. Ďalšie stretnú, ak máš rád prirodzené ženské krivky a pohodovú atmosféru, bude rada, keď sa ozveš. Análik len v prípade komplet hodiny plus 20 eur, čiže musíš najebať 90 plus 20, 110 eur. To by sa nepodarilo asi do hodiny. Normálne, schudol 15 kg po tomto smiechu, normálne. Diskrétne stretnutia bez stresu, ty kokot, vidíš to? Tá ti ešte aj Valeriánu zarobí do pohárka. Ale je dobrá taká krva mlieko do piči, taká samica. 091 748 543, no mám ma chuť zavolať. Príde Samko tak do pol hodiny. Daj adresu. To je začiatočníčka, to je akurát. Idem sa vysrať, alebo už to fakt nedávam.